prehlása tých chlapcov. Chlapci, výsledný čas 17,283, myslím pravá strana opäť. Ľava je vždy rýchlejšia. 15,497, to by znamenalo prvé miesto. No, myslím si, že ak si dobre pamätám, mal by to byť zatiaľ priebežné druhé. To sú zatiaľ neoficiálne výsledky odo mňa. No, chalaniska, dobre to bolo. Na to, že vás tam bolo len pár.